našom meste pôsobí občianske združenie Ruslana, pričom už z názvu vyplýva, že ide o ľudí ruskej národnosti. Prezentujú sa rôznymi kultúrnymi podujatiami, z ktorých jedno sme si nenechali ujsť ani s našou kamerou. Išlo o ruský večer venovaný zlatému storočiu ruskej kultúry. Keďže takéto večery sa konajú tradične, stretávajú sa s čoraz väčším záujmom širokej spoločnosti. Mnoho ľudí si totiž nemôže nechať ujsť príležitosť ponoriť sa do čarovného sveta ruského umenia. Áno, ušla som od neho, ale to len preto, aby mohol byť s vami. Vyzeráte sa, že robíte neviem aký vznešený čin. Gaja povedal, že ste fajnovka. A vy nie ste fajnovka. Ako sa opovažujú? Nevieš si predstaviť, ako peniaze a blahobytný život zušľatí človeka. V domácnosti? Už nič nemusím. Opovrhujem všetkým okrem toalety. A ty? Polina, povedz mi prosím ťa, čo robí tvoj muž? Sadni si a povedz mi, čo robí tvoj muž? Okrem členov občianskeho združenia a mnohých návštevníkov, ruský večer si nenechali ujsť napríklad kultúrna ataše ruského veľvyslanectva v Bratislave Elena Epišina či zástupca asociácie rusistov na Slovensku, profesor Univerzity Mateja Bela Anton Repoň. Hostia si mohli hneď na úvod vypočuť zaujímavý príbeh o ruských sezónach Sergeja Diagileva v Paríži. Následne študenti súkromného hudobno-dramatického konzervatória predstavili emocionálne dialógy hlavných postáv z klasických diel Tolstého, Ostrovského, Puškina či Dostojevského. Veď dobre teda, ja... Veď ja pôjdem, ja im všetko poviem, ja sa im priznám. Nepozeraj sa tak na mňa, Sonia. Nepozeraj sa tak na mňa. Takto sa na mňa nepozeraj! Program plný emócií a zážitkov ešte viac vystupňovalo hudobné trio, zložené z klaviristiek a speváčok Iriny Školníkovej a Karin Sarkisian a bajanistu Tomáša Valičeka. Súčasťou bola aj výstava a celkovo možno povedať, že ruský večer dopadol opäť na výbornú a opäť raz chytil za srdce desiatky ľudí.